Ideš? Ale brzda, úplne zastať, príne zastať. No na jar určite áno. No poď ku mne, ale. A príne zastaneš, dobre? Ale pozeraj sa, kam ideš, Jujo, ruky na kolená. Áno, aj do hory osudu. Ale šípečkuj, krásna šípečka. Lyžiar zastal. Dobre, dobre. Môžeš ísť. Ruky na kolená, predkloniť sa. Ruky na kolená obidve. A zastať. Pri mne zastať. Poď ku mne a tu ťa čakám. Tak, ako sa cítite po 5. jazde? Zle. A prečo zle? Lebo už sme unavení. Tak končíme. Zakývajte do kamery. Dovidenia.